Stále mnohí dúfali, že Tomáš Štár sa vráti na Slovensko a dá šancu vzťahu s Marcelou, s ktorou sa budú môcť bližšie spoznať aj mimo kamier. No a pokiaľ si spomínate na Marcelín emotívny odchod z Vily, tak asi každému bolo v tom momente jasné, že nie je ešte všetko medzi tými dvomi dušami vypovedané. Poďme sa na to pozrieť. Každopádne to tvoje rozhodnutie a ja ho budem rešpektovať. Sú to baby, o ktorých viem, že už fakt možno niečo viacej cítia. A neklamala som ti nieraz, takže... Ja ti verím. Neklamala som ti nieraz, ja viem. Potrebovali sme iba čas, nič viac. A ty to vieš, čo? Say something, I'm giving up on you. A tak sa aj stalo. Marcela a Tomáš tvoria dnes pár. Vítajte v Teleráne. Spomínate si spätne na túto situáciu, ktorá sa udiala? Dámy. A ako? Bola to jedna z takých situácií, že dosť emotívnych, takže ja si myslím, že také situácie ostávajú v živote človeka. No a čo? Spätne sme si tiež poplakali, keď sme to videli. Ešte malé upozornenie, pozor, lebo piškotka tiež šúcha o port a trochu sa ruší zvuk. Piškina, všade chceš. Máte už aj dieťa, stihli ste to veľmi rýchlo. A teda vítame aj piškotku. Áno. Piškina, pozdrav. Piškotka je veľmi zvedavá. Nás by zaujímalo, ale čo sa potom teda dialo? No toto už máte za sebou, teraz tvoríte pár, ako sme už povedali. Kto sa komu prvý ozval, ako to prebiehalo? Vy ste si tam slúbili v závere kávičku. Tak áno, ona mi sama opýtala, že či si dáme teda tú kávičku. Keď bude možnosť, no a jak ja som sa rozišiel s Petranou, tak sme naviazali kontakt. Ja som bol ten, čo ju oslovil prvý. No a potom, jak som prišiel na Slovensko, tak sme sa dohodli a asi po týždni, ak som bol na Slovensku, tak sme sa stretli. Niektoré ženy by boli možno také hrdopíšky, že by si povedali, že ty si vybral Petranu, tak ja už s tebou na kávu nepôjdem. Ty si to zrejme mala inak. Ako si to vnímala, tú situáciu? Ja som to akceptovala, pretože ja som si bola vedomá svojho prezentovania v show a Tomáš fakt tam prišiel hľadať ženu do života. A ja som mu nejakým spôsobom nedala najavo, že by som dokázala fungovať vo vzťahu. Takže konal tak, ako vtedy cítila, nemala ani veľa času na nejaké rozhodovačky, že ešte jej dám teda šancu a proste si tak rozhodol, tak som to rešpektovala. Čo sa teda zmenilo, keď hovoríš, že si tam nešla ako žena do vzťahu a zrazu si vo vzťahu? No. Tak ja akože viem fungovať vo vzťahu, ja som mala už niekoľko vážnych vzťahov. A neviem, možno aj celá tá situácia, že tam boli kamery, bola to show, tak možno aj to nejako vplývalo na moje správanie. Takže teraz ma spoznala, aká som v reáli a myslím si. Tak, tiež sme mali málo času sa spoznať, hoci ktoré z dievčat, čiže my sme reálne s Marcelou strávili spolu pár hodín počas tej celej show, takže takisto, jak som ju chcel spoznať viac, tak po tej show, jak sme sa stretli, tak sme naozaj zistili, že máme, je tam tá chémia, je to proste, je tam toho oveľa viac, ako bolo v show. A to ste zistili už na tej kávičke, na ktorej ste boli spolu? To mlčí ten svedčí. Ja teraz sa pozrieme na seba, že by nepovedali nám. Že kto to odpovie, vieš? Akože už keď sme sa stretli mimo kamer, bolo to uvoľnenejšie. Čiže už sme sa začali tak viacej spoznať. A plynulo to, prešlo do oficiálneho vzťahu. Ako teraz fungujete? Pretože ty funguješ v Thajsku, ty si predpokladal na Slovensku, plánuješ sa presťahovať do Thajska. Aký máte režim? No momentálne máme taký režim, že ja som tu na Slovensku celé leto. Takže minimálne do konca augusta a do nejakého toho septembra a potom sa uvidí, ja musím ísť naspäť do Thajska a s tým, že by som bol veľmi rád, keby išla so mnou, ale akože nie sa presťahovať, nech tam proste príde, nech na dovolenku minimálne a potom uvidíme. Žijeme prítomným momentom a momentálne sme ešte stále v štádiu takého spoznávania sa, takže akože neriešime nejako. A čo ste zistili jeden o druhom, že je úplne iné, ako ste mali pocit, že to je počas tej show, hej? Lebo tak, ako si povedala, boli tam kamery, človek sa pred tou kamerou správa možno trošičku odlišne a teraz ste možno zistili, že aha, veď ona nie je taká, ako som si myslel, on nie je taký, ako som si myslela. Je niečo také, čo vás prekvapilo? Neprišiel, akože
Tomáš je seriózny človek, je vážny, vie sa v daných situáciách zachovať nejakým spôsobom, ale prišiel mi na život taký uvoľnenejší. Predsa musela nejaký štandard tej show držať, čo chápem, ale v reálii je taký, že viacej do pohody by som to tak nazvala. Tí, ktorí sledovali show Rúža pre nevestu, vedia, že v niektorom dieli sa objavila aj tvoja mama. Máš s ňou naozaj veľmi dobrý vzťah. Marcela, už ste sa stretli s potenciálnou svokrou? Áno, s Ingridkou sme sa už stretli a bola som ani nie, že milo prekvapená, lebo som to nejak čakala, že lebo už aj v tej televízii vystupovala ako super žena. Tak bolo to veľmi uvoľnené. Nemala som ani na sekundu pocit nejakého napätia, že však svokra možno budúca, že však mám nejaký dojem spraviť. Práve že to bolo úplne také kamarátske, čo sa mi veľmi páčilo. Už viem, po kom Tomáš je. Tak. Tomáš, čo hovorí mama na Marcelu? Akože oni momentálne tvoria taký tandem spoločný a sú proti mne ako vo všetkom, takže tak medzi sebou rozprávajú, že Tomáš robí toto, nerobí toto, je bordelár. Tieto, takže sme presne takže sú akože veľké kamarátky, vieš, sú dvaja proti mne, takže, takže tak. No. Ale to je ten lepší prípad asi. Chcene alebo nechcene ste sa stáli obidvaja ľuďmi na Slovensku minimálne, ktorých ostatní spoznávajú. A aké sú reakcie okolia na to, keď vás stretnú niekde vonku a spoznajú vás? Za mňa akože a za nás oboch je to veľmi milé, pretože naozaj hoď kam ideme, tak ľudia nás zastavujú, chcú sa fotiť a väčšina, 99% sú milí. Hej. Ono v tom reálnom živote stretávame asi tých milých. Áno, áno. Potom na internete je tu ten temný internet, tam si asi dokážete prečítať o sebe rôzne veci. Akože dosť, ja som si hlavne dosť zlízla kritiku za môj výzor, pretože nie každý je za nejaké estetické úpravy v dnešnej dobe. Takže za to asi som viacej kritiku znášala ako za náš vzťah. Práve že som bola aj tiež milo prekvapená, že 90% ľudí nám prialo takto na sociálnych sieťach, že fakt tých 10% takže nejaké zlo. Dá sa to vydržať, hej. Dá sa. Viete to odfiltrovať? Lebo predsa niekedy ako ten človek dokáže na tom internete napísať zlé veci, ktoré či chceš alebo nechceš, tak sa dokážu zariť poriadne hlboko a dokážu nasoliť už otvorenú ránu. Či to dokážete tak nejak ako odfiltrovať a povedať si, že ašek. Už asi aj. Vieš čo, že kebyže možno, že som akože mladší alebo že sa to deje prvýkrát alebo niečo takéto, tak možno, že áno, že by to akože toho človeka vzalo. Ale tým, že to deje na dennej báze a tí ľudia, čo to komentujú, pravdepodobne asi majú nejaké vlastné komplexy, takže vôbec, akože toto vôbec neriešime. Komentátori na internete sú jedna oblasť a potom je napríklad aj Bulvár, ktorý napíše možno veľakrát aj nepríjemné veci, niečo, čo vás zarazilo, zamrzelo. Akože asi konkrétne ani nie. My, čo vlastne sme videli nejaké články, tak väčšina aj tak bola tvorená z nejakého nášho kontentu z Instagramov, čo pridávame, čiže možno nejaké nadpisy boli príliš skôr, áno, takto, že si zoberú, vytvoria si článok, urobia titulku bez toho, aby sa ma vôbec opýtali niečo a je to proste na titulke a je to tam úplne pretočené, klasika, takže... No, tak to býva. Ale akože nie, že by ma to prekvapilo, iba sa na to pozriem, zasmiem a idem ďalej. Takže. Čo ostatní účastníci, inak účastníčky show, aj sa stretávate s niektorými z nich? Ste v kontakte s nimi? Dneska akurát Katka naša krásna robí chatu na Donovaloch, takže... Idete na chatu? Ideme na babská chatu. Jazda, bez mňa. Aj babská jazda. Rozmýšľala som, že či ideš aj ty. Jama levová, vieš. A si pripravený na to tam teraz Marcelku pustiť? Vieš, babi si dokážu porozprávať naozaj hocičo? Ale kľudne, ja aj verím, nech sa zabavia, nech sa pokecajú. Možno, že ja lepšie tam nebudem, hej. No dobre, ale idú na tú chatu všetky účastničky, alebo ste niektoré aj nezavolali? No, všetky nejdú. A nie je to ani, že by sme ich nevolali, pretože stále máme skupinu, kde je nás 17, tuším, okrem jednej, nejdem menovať. Čiže o tej chate sa dalo vedieť všetkým a už bolo na babách, že či nejakým spôsobom sa do toho zapoja. Ale tak zase aj chápem, že sú nejaké pracovné povinnosti, že nie každej sa dá prísť, takže tie, čo sú ochotné, tak prídu. Takže. Tak už sa tešíme teda na titulky bulvárov. Aj áno. Asi odložím telefón. Zase, čo sa tam ďalej. Teraz ste v hľadačiku. Máte nejaké spoločné plány? Možno predsa len je tu druhá polovica leta pred nami. To znamená, že ešte veľká časť leta je pred nami. Sice to počasie na Slovensku zatiaľ vyzerá, ako vyzerá, ale máte niečo v pláne spoločné? Takú dovolenku by sme možno zvrtli. Predsa trošku treba utiecť pred týmto počasím. Tomáš prišiel sem na dovolenku a iba mu tu prší. Ty si doniesol toto počasie, ne? No áno, však. Pre mňa je celé Slovensko ako dovolenka. Čiže ja prišiel si sa schladiť. No áno, tak nejako. Ale akože prší aj tu, aj tam, takže to je rovnaké. Vy ste v show absolvovali spoločné rande, ale potom už v reálnom živote viete popísať také najkrajšie, ktoré ste mali? Tomáško mal narodeniny a ja som ho zobrala do Haliča.
takže do zámku, takže to bolo také rozprávkové. No, to bolo veľmi pekné. To bolo veľmi pekné, takže asi to. No. To bolo takéby pokračovanie rúže dneska. Teraz rozmýšľam, že kto z vás je vlastne väčší romantik? No? Obidvaja ste, nie? Či? Vieš čo, tak neviem. Ty si romantik? Čo ja viem, asi áno. Tak. My tu často aj pomáhame rôznym párom. Teraz máte jedinečnú šancu si vypovedať takto pred zrakmi divakov a nami, že čo je také, čo mám vadí na druhom, ak vôbec niečo také je. A ten druhý sa nemôže nahnevať, lebo si pred kamerou. No, my to tu ukočirujeme, vieš, keby náhodou k niečomu malo dojsť, tak my to kľudne, všetko kľudne dáme. Kľudne môže začať, Marcela. Čo, Marcelka, je niečo také? Chceš takto verejne pred celým Slovenskom? Nie, akože Tomáš je úžasný chlap s dobrým srdiečkom. Trošku sem tam zbieram veci po ňom a upratujem. Áno, to si už naznačila, že je bordelár. To už sme s maminkou predebatili, že vlastne to určite nie je výchov, pretože jeho mamina akože extrémne si dáva pozor na takéto veci, ale Tomínko nejako sa vekom pochádza. Ak je to jediný problém, podľa mňa to vôbec neprekáža. Nech vám láska ďalej kvitne. Ďakujeme, že ste prišli do Tolerána.